Dobrý deň prajem, vítajte. Dnes som si pre vás pripravil nádherný, kompletne zrekonštruovaný trojizbový byt pri Prešove, obec Šarišskej Michalany. Poďte sa spolu so mnou na neho pozrieť. Aj vy chcete mať takýto parádny výlet pri ranej káve? Ak teda áno, určite ma kontaktujte, môj meno je Dominik Čuha, spoločnosť King Real. Teším sa na obhliadku s vami.